CD-čko už je. Paráda. Potom sa prihláste. Ale nebude to len nejaký pár sekúnd. Bude dávať pozor. Ešte voľný, poďme tanečníci! Úžasné, máme druhý! A poďme do tretice, všetko dobré, kto sa pridá? Paráda, 3! Poďme vaše ruky, ktoré tancujú aspoň niekto dneska, pohrejme sa, hop, hop, hop. A ľudská Helena, byť zvedená. A ľudská